Takže. Áno, je to balíček. To je to pekelný balíček, ktorý trval strašne dlho, než som ho mohol získať. No tak, mal by to byť taká niečo s Legom, ale to potom uvidíte, takže ja to idem nejako otvoriť. Trošku sa to poškodilo, ako tak vidím. Trošku som to pokazil, ten dialog. To sa mi teda vydarilo. Dajte like a odber. Ako sa ich prebojovávam. To je trošku vidieť. Ale to je vážne neotvoriteľné. Už to vidím. Nej. Takže už to tu mám. Ako môžete vidieť. A ja ako malý som to strašne miloval. Od maličky proste. Keď som to stal, tak som bol strašne rád. Yes! To bude potom na večer. Tak vidím, to musíme si roztrieť. Kamu to je poškodené? Nie, krabička. Perip, krabička, no. To je príjemné. No, to je jaká príjemnosť toto. No, že tak sa tomu prebojávam. Ja už tomu pomaličky vidím. Ojoj. Čo to tam je? Počkaj. Nie. To je detektív, ako vážne. Ako vážne to musí byť detektív, je tam ešte niečo? Je tam ešte niečo. No, takže ešte som zrovna napadal detektív. Toho som zrovna dvakrát nechcel, no tak ideme ho zostaviť, čakaj. Prčic. To je kvalita. Proste tak ťažko zastavu jednou rukou. Počkaj, ale my tu máme mať nejakú vecičku. Ideme z toho otvoriť. Mal by to byť čo? Aha. What the fuck. Čakaj, to mám ako spraviť? Čakaj, ako to spravím jednou rukou? To bude hardcore. Hop. Tak to asi úplne dopadnúť nemalo. Predpokladám. Prdele, to sa nedá. Ja to skúsim nejako spraviť. Tak tu vyzerá konečný výsledok tohto detektíva. Napíšte do komentárov, či sa vám páči, lebo ja som chcel, ja mám pôvodne iba číslo 2, to je táto. Zaostri sa. Kamu, čakajte. Tak, teraz, ukáž. Yes. Číslo 2, táto gamerku mám, a potom mám číslo 7, táto. Tak jednotka. Ja som chcel 3. Tenku, alebo kozu. Alebo money. No, dúfam, že som to dokopáčilo. Dajte like a odber a uvidíte ďalšiu videa. Čus!